Takže co dům dala, no? Podívejte sa, existujú dva, v podstate dva prístupy k Biblii, k Svätému písmu. Existuje prístup textový, že človek si zoberie určitú čas z písma Svätého. To je to, čo sme robili dnes dopoludne. Zobrali sme Evangelium podľa Jána, 15. kapitolu od verša 17. a došli sme až po 16. kapitolu, verš 8. Keď mi Karol Badinský svojho času napísal e-mail a prosil ma, aby som mal aj večerné prednášky, tak som začal rozmýšľať nad tým, o čom asi by som mal hovoriť po večeroch. A myslel som, že pretože dnes svetom letí lacný populárny odvar kresťanstva, ktorý hovorí v tomto zmysle, modli sa, snaž sa, prídi k Pánu Bohu, Pán Boh ti vyrieši všetky problémy. Všetky na svoje modlitby dostaneš odpoveď, tvoje problémy budú vyriešené, všetko pôjde hladko. A nemôžem si pomôcť, ja keď čítam Bibliu, ako si to tam tak nevidím. Sa mi to zdá, že to je ako si z iného sveta, ale ako ja hovorím vám, na planete, po ktorej ja chodím, je to trochu zložitejšie. A tak som myslel, že zoberiem z 19. kapitoly Evanjelia Jána 5 večerov, kde ukážem na to, ako génius kresťanstva spočíva v tom, že dokáže zakomponovať aj utrpenie do každodennej skúsenosti. Ale potom som si povedal, budete počúvať Jána do poludnia, skúsime večer niečo iné. A teda, textový prístup, to je jeden spôsob, ako študovať písmo, ten druhý je tematický. Tematický je, že sa zoberie určitá téma a podívame sa, čo Biblia na rôznych miestach o tejto téme hovorí. A preto som sa rozhodol, že týchto 5 večerov, pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, ktoré budeme spolu, Chcel by som položiť niekoľko otázok, ktoré mnohí z nás si kladú, tematických otázok, a hľadať na ne biblickú odpoveď. Takže dnes večer môžem mať istotu spasenia. No signal. Mal peknú skúsenosť, kde vo februári bol som na kazateľskom stretnutí Britskej únie a bola raná pobožnosť a tá kazateľka, ktorá mala ranú pobožnosť, skončila a hovorí, tak a teraz sa budeme modliť. A technici zapli obrazovku a tam sa ukázalo no signal. A tak si hovorím, no ako sa budeme modliť, keď nie je signál. Ale zrejme nikto iný si to nevšimol, alebo ostatní tomu nevenovali pozornosť, tak sme sa išli modliť. A niekto z tých kazateľov tam mal ten moderný notebook, tie Sony, čo sú Sony Vario, myslím. A tie, keď nabíjate, tak tým elektronickým hlasom sa ozvu. A tak sme sa modlili a keď sme skončili modlitbu, tak nejaký ten notebook sa ozval a zahlásil. Vaše baterky sú plne nabité. Your batteries have been fully charged. A tak som si povedal, nádherný prípad. No signal, napriek tomu sme sa modlili a výsledok baterky boli nabité. Takže, môžem mať istotu spasenia? Otázka na dnes večer. Zajtra večer budeme hovoriť o tom, môžem vedieť, že Pán Boh mi odpustil. V stredu budeme hovoriť o tom, ako je to s hriechom proti Duchu Svätému. V štvrtok budeme hovoriť o vyšetrujúcom súde. Môžem prežiť, obstáť na vyšetrujúcom súde. A v piatok budeme hovoriť o tom, že mnohí z nás majú pocit, no, ak sa tak nejako do toho neba pretlačím posledným autobusom, šmiknem cez bránu, budem rád, ak tam budem. Ale že by som ja bol nejakým premiantom a túžil mať nejaké popredné miesto, to pre mňa nie je. Takže v piatok večer môžem byť súčasťou 144 tisíc. Takže dnes večer istota spasenia. Prečo som čítal príbeh o misionárovi v Afrike, ktorý išiel vozom do mesta a ako tak ide, tak vidí vedľa cesty ženy, ako nesú džbány na hlave. A tak mu ich bolo lúto, zastavil a hovorí, ženy, vylezte si na korbu, ja vás do toho mesta zveziem. A keď tak už hodný čas išli, po chvíli sa obzrie dozadu a vidí, že ženy tam na korbe stoja a džbány držia na hlave. A tak im hovorí, prosím vás, tak si tie džbány zložte, odpočíňte si, než idete do mesta, tak nech máte chvíľku oddych. A oni hovoria, nie, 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 vy ste k nám už boli takí láskaví, že ste nás zviezli, predsa vám ešte nepriťažíme.
aspoň tie svoje bremená si budeme niesť sami. My sa smejeme, ale ako častokrát je to s nami v kresťanskom živote podobne. Ježiš Kristus prišiel preto, aby sme mali radosť v našom kresťanskom živote. A ak niekto prežíva radosť zo spasenia, ak niekto sa teší z toho, čo Ježiš pre neho vykonal, mnohí z nás na to pozerajú, to je niečo podozrivé, tak by to nemalo byť. Čo myslíte, ako by to bolo, keby sme sa spýtali apoštola Pavla? Čo by apoštol Pavel povedal? 2. Timoteovi, 4. kapitola, verš 6. až 8. Keby som sa spýtal vás dnes večer, kto z vás si myslí, že keby Ježiš Kristus prišiel dnes večer, že by bol spasený? Čo myslíte, aká by bola odpoveď? Po tom, čo ste spievali, istota vzácna. A keď sa vráti, pôjdem s ním do nebeských brán. 80% ľudí by zdvihlo ruku a povedalo, no, nie som si celkom istý. To je moja skúsenosť, keď túto otázku kladiem ľuďom. Takže brat Reynald mal pravdu, keď hovoríval, viete, kedy kresťania najviac klamú? Keď spievajú. Povedia veci, ktoré by inokedy nepovedali. Keby sme sa spýtali apoštola Pavla 2. Timoteovi 4, 6 až 8. Pavel, keby Kristus prišiel dnes večer, ako je to s tebou a s tvojim životom? Čo by povedal? Lebo ja už mám byť obetovaný, nastal mi čas odchodu. Dobrý boj som dobojoval, beh som dokonal, vieru zachoval. Už mi je pripravený veniec spravodlivosti, ktorý mi dá v onen deň Pán, ten spravodlivý sudca, a to nie len mne, ale aj všetkým, ktorí milujú jeho príchod. Čo hovorí apoštol Pavel? Ja viem, komu som uveril. Ja viem, že už mi je odložená koruna spravodlivosti, ktorú mi dá Pán v ten deň, deň svojho príchodu. Ak by som sa spýtal, môžete vy a ja, môžeme to povedať rovnako s Pavlom? Môžeme povedať, ja viem, že už mi je pripravená koruna spravodlivosti. Mnohí z nás povedia, počkaj, ale ja sa predsa nemôžem porovnávať s apoštolom Pavlom. Apoštol Pavol bol veľký misionár, chodil po misijných cestách, zvestoval evanjelium a predsa ja sa s ním nemôžem porovnávať. Zadržte, ale čo spasenie záleží na tom, koľko sme toho vykonali? Čo rozhoduje o tom, či budeme spasení? To, koľko sme vykonali? Dobre, povie niekto, ale apoštol Pavel bol intelektuálny gigant, ktorý napísal viac než polovicu Nového zákona. My sme obyčajní ľudia, predsa my a Pavel, to je obrovský rozdiel. Ale snáď naše schopnosti nerozhodujú o našom spasení. Skúsme sa teda podívať nie na Pavla, ale na jednoduchého človeka, rybára, Jána. 1. Jána 5, 12 a 13. 1. Jána 5. kapitola, verš 12 a 13. Ján hovorí, kto má syna, má život. Kto nemá syna Božieho, nemá života. Toto som vám napísal, vám veriacim v meno Syna Božieho, aby ste vedeli, že máte večný život. Všimli ste si? Apoštol Pavel nehovorí, možno, snáď, kto vie, dúfam, chcel by som, bolo by milé. Apoštol Ján nehovorí, toto vám píšem na to, aby ste dúfali, aby ste sa tešili na to, že snáď budete mať večný život. On hovorí, toto vám píšem na to, aby ste vedeli, že máte večný život. Teda je to možné vedieť. A v tom prvom verši hovorí, ono je to založené na jednoduchom princípe. Kto má syna? Samozrejme, čo to znamená, kto má syna? Čo to znamená mať syna? Samozrejme, to neznamená, kto má dcéru, tak má smolu. Hneď v druhej polovičke verša pridáva, kto má syna Božieho, aby bolo jasné, o čom je reč. Čo to znamená mať syna Božieho? Áno, keď poviem mám priateľa, čo to znamená? Keď poviem mám kľúče, no nemám kľúče. Ale čo to znamená? No, keď poviem mám kľúče, znamená mám ich v kapse, patria mne. Ano, mám ich vo vrecku. Keď poviem mám priateľa, to znamená, že nosím niekoho vo vrecku? To znamená mám s niekým priateľský vzťah. Čo to znamená mať syna Božieho? Mať s niekým, so synom Božím, živý, funkčný vzťah. Preto chcel by som dnes rozmýšľať nad tým, ako môžeme vedieť, alebo prečo môžeme mať istotu spasenia. Na čom je táto istota spasenia založená? Môžeme vedieť, ako je to s našim spasením? Na čom to závisí? Potrebujeme niekoho, kto by nám to povedal? Potrebujeme nejakého špecialistu, nejakého duchovného? Alebo každý z vás dnes večer môže vedieť, ako je to s jeho spasením?
Ak sa podívame teda na to, ako to je, chcel by som sa podívať na dve veci dnes večer. To prvé je počiatok hriechu. Všimneme si najprv počiatok hriechu. To, ako rozumie hriechu, určí, ako rozumieme spaseniu. A teda kedykoľvek ľudia majú problém v tom, ako chápu spasenie, čo je určité riešenie problému, záleží to od toho, ako je definovaný problém. Pretože problém a jeho riešenie budú v vzájomnej súvislosti. Biblia nám hovorí o tom, že hriech sa začal v nebi. Ako? No tak, že Pán Boh nás všetkých stvoril, všetky bytosti stvoril so slobodnou vôľou. Boh nás stvoril tak, že môžeme Bohu povedať áno a môžeme mu povedať nie. Môžeme ho prijímať a môžeme ho odmietať. Môžeme mu veriť, bo môžeme od neho odísť. Hriech sa začal tým, že Lucifer ako slobodná bytosť zneužil možnosť slobodnej voľby, ktorú dostal, a od Pána Boha odišiel. A pretože sa snaží získať na svoju stranu spojencov, pracuje tou metódou, že Boha predstaví v nesprávnom svetle. Ako teda dosiahne to, že niekto sa pridá na jeho stranu proti Bohu? Dosiahne to tým, že Boha očierni, ohovorí, nesprávne predstaví. Ako ho predstaví? Ako svojvoľného, krutého, neláskavého, sebeckého vládcu, ktorému ide iba o podriadenie stvorených bytostí, ktorý používa svoju silu k dosiahnutiu svojich cieľov a ktorý si vlastne nezaslúži, aby sme mu dôverovali a ho milovali. A preto Satan vždycky útočí na Boží charakter. A ten text, ktorý tam máte napísaný, je 1. Mojžišova 3. kapitola. Ak sa podívate do Genesis 1. Mojžišovej 3. kapitoly, čo zistíme? Satan sa rozpráva s Evou. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že diskusia ide o strome. V Anglicku, keď sa dva ľudia stretnú, tak how do you do? No, a potom sa začne diskutovať o počasí. Vďačný námet pre diskusiu v Anglicku. Tak zrejme Adam s Evou po tom, čo si povedali, máme to dnes ale v Eden pekné počasie, prejdú na iné tému. Povede, Eva, vieš čo? Ja niečomu tu na nerozumiem. Ako je možné, že Pán Boh stvorí všetky tieto stromy a potom vám z nich zakáže jesť? Niečo mi tu, ako hovoríme pekne po slovensky, neštimuje. Ja tomu nerozumiem. Môže mi to vysvetliť? A Eva začne rozprávať. Vieš, ono to nie je celkom tak, ako hovoríš. To nie je zo všetkých stromov, to je len z jedného. Zo všetkých ostatných jesť môžeme. Na prvý pohľad sa zdá, že reč ide o strome a o zakázanom ovoci. Ale to tak nie je. Viete, o čom je reč? Reč je o Bohu. Reč ide o Božom charakter. V podstate Satan sa jej snaží podsunúť a povedať, vieš, ten tvoj Boh je akýsi čudný. On stvorí všetky tieto stromy a potom vám nedovolí z nich jesť. Ty si myslíš, že on je tvoj priateľ, že on je tvoj kamarát, ale ono to tak v samej podstate veci nie je. Ak by vás totiž mal rád, tak vás nebude obmedzovať. A Eva sa snaží Pána Boha bráne povie, no celkom to tak nie, zo všetkých ostatných jesť môžeme, ale o tomto strome povedal, ak z neho jete, tak zomriete. A sa tam pokračuje, no podívaj sa, celkom to tak nie. Nemusíš brať tak vážne to, čo Pán Boh hovorí. Nezomriete. A mimochodom, môžem ti povedať, prečo Boh hovorí, že zomriete? To hovorí, pretože vás chce nastrašiť. Všimnite si, najprv hovorí, Pán Boh vám niečo nedopraje, ak by vás mal skutočne rád, tak vám dá prístup k niečomu, k čomu vám bráni. Jasne napadá Boží charakter. A potom hovorí, Pán Boh vás vlastne straší. Pán Boh hovorí, ak zistím, že na mojom strome chýba jedno jablčko, tak sa tak rozčúlim, že sa nezdržím a vás prizabijem. Eva, ja sa ti divím, že tento Boh, že o takomto Bohu si myslíš, že je to tvoj priateľ. O čo ide tu? O charakter Boha. Pretože ak na strome života a strome poznania dobrého a zlého je rovnaké ovocie, ak nie je žiadny rozdiel medzi tým, ktoré ovocie, alebo z ktorého stromu jete a z ktorého stromu nejete. Ak na jednom strome bude nádherné, keď som bol v Anglicku, tak povie mango a moji všetci černoši povie yes, amen, brother. Takže dajte si tam, no čo na Slovensku, banán, hej, to je vzácne. Nádherný banán a na druhom hnilá hruška. Podľa čoho sa rozhodnete, čo si zoberiete? Podľa toho, ako to vy vidíte. Podľa toho, ako vy tomu rozumiete. A tak samozrejme, že radšej siahnete po krásnom čokoľvek, teda je pre vás príťažlivé a chutné ovocie, ako po niečom, čo sa vám nezdá príťažlivé, dobré, chutné. Ale ak nie je žiadny rozdiel medzi tým plodom, podľa čoho sa rozhodnete, či z tohto jesť budete, alebo nebudete?
Rozhodnete sa na základe toho, čo si myslíte o tom, o charaktere toho, kto vám povedal, z tohto stromu nie jedzte. Ak máte pozitívny vzťah k tomu, kto to povedal, tak budete mať pozitívny vzťah k tomu, čo povedal. Ale ak máte negatívny vzťah k tomu, kto vám dáva tento zákaz, potom zakázané ovocie, najlepšie chuť. Priamo ponúka, ťahá k tomu, aby ste povedali, a just. V prvej knihe Mojžišovej, v prvej kapitole knihy Jobovej čítame o tom, že jedného dňa Satan prichádza do Božej prítomnosti a Pán Boh sa opýta, kde si bol, čo si robil. Podaj správu. A Satan hovorí, chodil som po zemi, sem a tam, získaval ľudí na svoju stranu. A musím ti povedať, tam na zemi všetci idú za mnou. A Pán Boh mu povie, počkaj. Ak hovoríš všetci, určite si prehliadol môjho služobníka Joba. Ten je iný. Ten za tebou nejde. Satan povie, Job, toho mi ani nespomínaj. Vieš čo? Ja ti teda to poviem. Ja som jediný v tomto vesmíre, kto ti je ochotný povedať pravdu do tváre. Ten Job ti neslúži kvôli tomu, kto si. Ten Job ti slúži kvôli tomu, čo z toho má. On ti slúži preto, že z toho má výhodu. Vieš, existujú len dva dôvody, prečo by ti niekto slúžil. Prečo by niekto išiel za tebou. Buď kvôli výhodám, alebo zo strachu. O čom je diskuzia? V 1. Mojžišovej v 3. kapitole, o čom je diskuzia? O strome? O plode? Nie. O Bohu, o jeho charaktere. Prvotným cieľom Satana v rozhovore s Evou nie je, aby jedla zakázané ovocie. Prvotným cieľom Satana je narušiť vzťah dôvery s Bohom. Narušiť vzťah dôvery v Boží charakter. Pretože akonáhle tento vzťah je narušený, otázka jedenia ovocia je len otázkou času. V 1. kapitole knihy Jobovej, o čom je rozhovor? O čom ide rozhovor? O Jobovi? Nie, o Božom charakter. Satan hovorí, ty si toho Joba zle prečítal. Ty vlastne ani nevieš, prečo ti slúži. A vôbec, ty si zle zhodnotil alebo vyhodnotil nie len Joba, ale aj mňa. Keď mňa si vyhodil z neba, pretože nie si správne schopný prečítať pohnutky, kvôli ktorým ti stvorené bytosti slúžia, nezaslúžiš si, aby ti stvorené bytosti dôverovali. Aby ty si riadil vesmír. O čom je diskuzia? O charaktere Božom. Aký ten Pán Boh je? A pretože vo vesmíre prebieha konflikt týkajúci sa Božieho charakteru, Pán Boh potrebuje dať odpoveď na otázky vznesené ohľadne jeho charakteru. Pán Boh musí dať odpoveď na tieto otázky, ktoré tu boli vznesené. A preto Biblia nám hovorí, že Boh sa rozhodol pred celým vesmírom ukázať, nie je to tak, ako to hovorí Satan. Ak ma niekto skutočne pozná, ak niekto skutočne zistí, aký som, potom mi bude slúžiť na základe môjho charakteru. Nie zo zištných, korisných dôvodov, príčin, nie zo strachu, ale na základe môjho charakteru. A preto Pán Boh urobí niečo preto, aby pred celým vesmírom odhalil svoj charakter. A tak 1. Mojžišova 1. kapitola hovorí o tom, že po vzbure Satana v nebi Boh začína tvoriť túto zem. Prvý deň, nech je svetlo. Stalo sa. Prestávka. 24 hodín na to, aby prihliadajúci vesmír mohol reflektovať, uvažovať nad tým, čo sa stalo. Druhý deň stvorenia. Tretí deň stvorenia. Štvrtý deň stvorenia. Piatý deň stvorenia. A všetkým vo vesmíre je jasné, že Pán Boh tu niečo pripravuje. Pripravuje prostredie, aby na konci stvoriteľského týždňa bol stvorený človek. Prečo? Pretože Pán Boh ukazuje, Boh nie je sebecký, ktorému ide len o jeho samotného. Boh je ochotný sa rozdeliť. Boh je ochotný preukázať svoju lásku. A tak, keď človek sa objaví na scéne, je všetko pre neho prichystané. Nádherné prostredie. A potom, keď je všetko pripravené, príde na scénu človek. Človek, ktorý nebol predpojatý. Ktorý nepočul, aký je problém medzi Satanom a Bohom. Človek, ktorý má možnosť slobodne sa rozhodnúť, na ktorú stranu sa postaví. Postaví sa na stranu Boha, bude mu dôverovať a pôjde s ním, alebo postaví sa na stranu Satana a zbúri sa proti Bohu. A vy viete, ako to dopadlo. Človek sa rozhodol postaviť na stranu Satana. Namiesto toho, aby sa stal riešením problému, stáva sa súčasťou problému. A čo robí Pán Boh? A toto je kľúčové, preto o čom hovoríme dnes večer. Čo robí Pán Boh? Povie, tak dobre, ja si beriem svoje hračky a s vami sa už nehrám. Áno?
To je váš problém, robte si, čo chcete. Riešte si to. Čo ste si narobili, máte. Áno? Nie. Tretia kapitola, verš 8 a 9. Boh príde a ide za človekom. Adam, kde si? A mimochodom, prečo Pán Boh kladie otázku Adam, kde si? Nie preto, že Pán Boh nevedel, kde Adam je. Adam pípne, nesmiel povedať tu. A Pán Boh povedal, som rád, že si mi povedal. Ja som myslel, že si za tamtým kríkom, nie za týmto. Ušetril si mi pol hodinu hľadania. Nie. Opäť, Pán Boh kladie túto otázku nie kvôli informácii, spomínate si, o čom sme hovorili dopoludnia, ale kvôli komunikácii. Pán Boh hovorí, Adam, čo sa stalo s tebou, že tvoj vzťah ku mne sa zmenil? Ja dnes prichádzam na stretnutie tak, ako predchádzajúci večer, ako kedykoľvek predtým. Z mojej strany sa nič nezmenilo. Z tvojej strany sa niečo zmenilo. Tvoj vzťah ku mne sa zmenil. Ale všimnite si, spasenie nie je založené na tom, že Adam stiahne chvost a príde za Pánom Boha a povie, tak je mi to ľúto, ja už sľubujem, že budem dobrý, nikdy viac to neurobím, zľutuj sa nado mnou. Nie. Pán Boh ide za človekom a pýta sa, Adam, kde si? Čo je s tebou? Z môjho pohľadu, z môjho vzťahu k tebe, na mojom vzťahu k tebe sa nič nemení. Ale ty si sa zmenil. Ty potrebuješ vykúpenie. Ty potrebuješ spasenie. A Boh toto spasenie prináša. Pretože ide o Boží charakter, Boh berie na seba zodpovednosť za vyriešenie problému hriechu. Ďakujem. Ja som to tam napísal. Ale... Pán Boh ide za človekom, ktorý Boha odmietol. Dobrovoľne odmietol. Pán Boh ide za ním a ponúka mu spasenie. A teda počiatok hriechu nás učí, že spasenie nie je výsledkom toho, že my ideme za Bohom a povieme, drahý Bože, je nám to ľúto, už teraz budeme dobrí, neurobil by si pre nás niečo? Spasenie je výsledkom toho, že Boh ide za človekom. Človek sa schoval. A prečo sa schoval? Pretože o Bohu verí to, čo mu Satan nahovoril. Pretože čaká, že Boh príde ako polovník s puškou a bude hľadať, za ktorým kríkom je, aby mu ublížil. Pretože verí, že Boh je taký, ako mu to Satan nabulikal. A Pán Boh hovorí, nie, nie, ja idem za tebou. Na mojom vzťahu k tebe sa nič nemení. A teda v náboženstve nejde o to, aby Boh zmenil svoj vzťah k nám. V náboženstve ide o to, aby môj vzťah k Bohu sa zmenil. Nie človek ide za Bohom, ktorý sa urazil a schováva, ale Boh ide za človekom, ktorý s Bohom už nič nechce mať spoločné. Koľko ľudí má náboženstvo, ktoré je založené na strachu z Boha? Koľko ľudí slúži Pánu Bohu len preto, že majú strach, čo im Pán Boh urobí? Ak mu slúžiť nebude. Nebudú. A koľko ľudí si myslí, že spasenie je založené na tom, že ten Boží vzťah k nám je treba nejako zmeniť, nejako prispôsobiť to Pána Boha, zmanipulovať, aby nakoniec Pán Boh to vzdal a povedal, no dobre, tak to je tak. Tak teda dobre. A pritom Biblia hneď od prvej stránky jasne ukazuje, že zmysel náboženstva nie je zmeniť Boží vzťah k nám, ale náš vzťah k Bohu. A preto spasenie je výsledkom toho, že Boh ide za človekom. Boh ponúka človeku spasenie. Nechcel by si tento dar? Spasenie nie je výsledok toho, čo ja robím, ale toho, čo Pán Boh vykonal. Spasenie nie je odmena za to, čo konáme my, ale dar, ktorý Pán Boh ponúka každému, bez ohľadu na to, v akej situácii sa nachádzame. A prečo to Pán Boh robí? Pretože Pán Boh berie na seba morálnu zodpovednosť za vyriešenie problému zla. Kto je zodpovedný za to, že človek sa objavil na tomto svete? Kto je zodpovedný za to, že vy a ja sme na tomto svete? Áno, na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že naši rodičia. Áno. Ale nie, rodičia boli len prostredníkmi. V konečnom dôsledku zodpovednosť za to, že ľudstvo je tu, padá na Pána Boha. A viete, čo hriech urobil s človekom? Keď Pán Boh ide za Adamom a pýta sa ho, Adam, kde si? A on povie, tu som, ale som nahý. Schováva sa. Kto ti povedal? Čo si urobil? Adam odpovedá, no ja nič, ja muzikant. Ale žena, ktorú ty si mi dal, za to môže. Všimte si, čo robí Adam. Snaží sa presunúť zodpovednosť za situáciu, v ktorej sa nachádza, na niekoho iného. Tak Pán Boh sa pýta Evy, Eva, čo sa stalo? Eva hovorí, ja nič, ja som tiež muzikant.
ale had, ktorého ty si stvoril. V podstate aj Adam, aj Eva hovoria, keď nad tým lepšie rozmýšľame, tak za to všetko môžeš ty. Keby si nebol stvoril strom, keby si nebol stvoril hada, keby si nedával takéto nezmyselné požiadavky, tak tu hriech nemusel byť. Ty za to môžeš. A čo robí Pán Boh? Povie, ja s tým nič nemám, to je váš problém. Robte si, čo chcete. Áno? Všimnite si, Boh nie je zodpovedný za to, že hriech je na tomto svete. Prečo je hriech? Pretože Lucifer, pretože Eva, pretože Adam sa dobrovoľne rozhodli ísť cestou z búry a odboja proti Bohu. Boh nie je zodpovedný za hriech, ale Boh berie na seba zodpovednosť za riešenie problému hriech. Dovolte, aby som to ilustroval nasledujúcim príbehom. Ak môj syn zoberie skalu, kameň a hodí ju do výkladu nejakého obchodu. Kto bude musieť zaplatiť ten výklad? Otec. Prečo? Ja som ho na to nenahováral. Naopak, ja som mu hovoril, vieš, so skalami veľmi opatrne. V škôlke ho učili síce, že Dávid išiel do potoka, zobral 5 kamienkov a Pán Boh to veľmi požehnal, keď s prakom šibrinkoval. Hej. Ale ja som mu doma vždycky hovoril, vieš čo, so skalami veľmi opatrne a prak to najlepšie zabavíme a nedovolíme ti, pretože ten výklad ja potom musím zaplatiť. A prečo? Ja som ho nenahováral, ja som ho to odhováral. Ale ja som toho syna na svet priviedol a preto ja mám zodpovednosť za problémy, ktoré on spôsobil. A preto počiatok hriechu nás učí, že pretože Pán Boh človeka na svet priviedol, Pán Boh na seba berie zodpovednosť za vyriešenie problému hriechu. A teda spasenie alebo riešenie problému hriechu bude založené na čom? Nie na tom, čo konáme my, ale na tom, čo koná Pán Boh. Po druhé, podívajme sa teda na podstatu hriechu. Aby som ešte to zhrnul. Spasenie teda nie je založené na tom, čo konám ja, ale na tom, čo koná Boh. Spasenie je dar, s ktorým Boh prichádza, ktorý Boh ponúka každému. A všetko, čo ja môžem urobiť, je povedať áno, alebo povedať nie. Môžem tento dar prijať, alebo tento dar odmietnúť. Dobre, podstata hriechu. Povedzte mi, kedy sa človek stáva hriešnikom? Alebo čo je treba urobiť na to, aby človek bol hriešnikom? Áno, narodiť sa, výborne. Človek sa nestáva hriešnikom tým, že urobí niečo hriešne. 1. Jána 3:4 hovorí, že hriech je bezzákonnosť. A ak váš preklad hovorí prestúpenie zákona, tak vedzte, že to je len parafráza. Pretože grécky text hovorí anomia, bezzákonnosť. Hriech je spôsob myslenia. Spôsob myslenia, v ktorom človek sa nachádza v odlúčení od Boha. A v tomto stave my sa rodíme. Človek sa stáva hriešnikom tým, že sa na svet narodí. Teda, ak sa díval na nás, tak sa nám, na vás všetkých, tak sa nám to celkom slušne podarilo. Hriech nie je niečo, čo robím, ale niečo, čo som. A čo teda musím urobiť preto, aby som sa stal hriešnikom? Nič. Samozrejme, lekári povedia, že to dieťa v tom pôrodnom kanáli musí trošinku spolupracovať, áno, aby to tej matke uľahčilo. Ale zase mnohí prišli na svet cisárským rezom, takže nespolupracovali vôbec. Na to, aby som sa stal hriešnikom, nemusím robiť nič. Výborne. Teraz niekto vám položí otázku, a čo musím robiť preto, aby som bol spasený? A odpoveď? Štandardná, klasická. Ha, radšej sa ani nepýtaj. Som rád, že si sa spýtal, takže to budeš musieť toto dodržiavať, tamto zachovávať, toto robiť, hento nerobiť, pred týmto sa vystríhať, za tamtým utekať. Vidíte, že tu niečo nesedí? Druhý text, ktorý tam máte, je Rimanom 5.12. Rimanom 5.12 hovorí, a skrze jedného hriech prišiel na svet, skrze Adama prišiel hriech na svet a vy a ja s tým nič nemáme. Ja nemám nič s tým, čo Adam urobil. Je to spravodlivé? Že ja, vy sme sa v hriechu narodili a nič s tým nemáme? Nie. Nikto z nás sa na svet nepýtal, nikoho z nás sa nepýtali, či sem chceme prísť na tento svet. Adam nám zavaril a my sa všetci v tom väzieme. Ale druhá polovica textu Rimanom 5.12 hovorí, a spasenie prišlo je skrze jedného človeka, Ježiša Krista, a vy a ja nič s tým nemáme. Pretože Boh je spravodlivý.
Rozumiete? Zákonníci veria v nespravodlivého Boha. Pretože ak sa spýtate zákonníka, legalistu, čo mám robiť, by som bol spasený, tak vám povie, no to musíš robiť toto, to musíš dodržiavať tamto, zachovávať oné, vyhýbať sa tomuto. Počkaj, ja som nič neurobil preto, aby som do tej jamy spadol. A teraz ja sa musím z tej jamy, z toho blata, vyškrabať sám. Každý zákonník verí v nespravodlivého Boha, pretože ja som neurobil nič preto, aby som bol hriešnikom, ale ja musím urobiť nesmierne veľa preto, aby som sa stal spaseným. Ale pretože Boh je spravodlivý, Rímanom 5.12 hovorí, skrze jedného človeka prišiel hriech a skrze jedného človeka prišlo spasenie. Skrze jedného prišiel hriech na všetkých a vy a ja s tým nič nemáme a skrze jedného prišlo spasenie a vy a ja s tým nič nemáme. Pán Boh do tej jamy, do toho blata mi spúšťa lano, poslal svojho syna a ponúka každému z nás, ty sa chyť toho lana a ja ťa z toho vytiahnem. Pretože spasenie je obnovenie vzťahu. Pretože spasenie je dar. Všetko, čo ja môžem pre to spasenie, alebo musím pre to spasenie urobiť, je tento dar prijať. Pretože dar je príliš vzácny a drahý na to, aby ho Pán Boh niekomu vnúcoval. Všetko, čo ja môžem pre moje spasenie urobiť, je povedať áno, alebo povedať nie. A teda spasenie to je niečo, čo Pán Boh urobil objektívne. Pre nás, za nás a bez nás pred 2000 rokmi na kríži. Spasenie niečo, s čím vy a ja nič nemáme. Byť spasený znamená byť v určitom vzťahu. A teda to, čo ja môžem urobiť pre to spasenie je, že tento vzťah príjmem alebo tento vzťah odmietnem. Vzťah je zmysluplný len vtedy, keď je obojstranný. Nemá zmysel vzťah, ktorý je jednostranný. Vy si môžete to svoje autíčko hladiť a hovoriť si, nikto v okrese také auto nemá, ale to vás neuspokojí. Si môžete byť taký norkový kožuch, to je ale paráda, ale to vás prejde, pretože to je jednostranný vzťah. Zmysluplný vzťah je len ten, ktorý je obojstranný. Preto Pán Boh prichádza ku mne s ponukou spasenia. Ku každému človeku. Preto Ježiš prichádza na tento svet, aby ukázal, aký v skutočnosti je. A potom, čo celý život tu nám pôsobil, 33,5 roka, na zelený štvrtok umie nohy svojim učeníkom, odchádza do Getsemanskej záhrady, zomiera na kríži, aby odhalil svoj charakter lásky. O tom budeme hovoriť viacej tento týždeň. Dovolte, aby som povedal, čo sa týka podstaty Ježišovej smrti na kríži. Ježiš nezomrel na kríži preto, že bol ku kríži pribitý. Ježiš nezomrel na ukrižovanie. Klince nezabili ťa. Klince nedržali ťa na kríži. So všetkou úctou povedané, Ježiš by zomrel na kríži, keby sedel na takejto stoličke. Nie je síce najpohodlnejšia, ale... Prečo? Pretože Ježiš Kristus zomrel na kríži na dôsledky odlúčenia od Boha. Viete, čo hovorí u Matúša 27:46? Môj Bože, prečo si ma opustil? Ježiš zomrel preto, že dôsledkom odlúčenia od Boha je smrť. A keď Ježiš sa stal hriechom za nás, tak zomiera. Pretože bol odlúčený od Boha. Oddelený od Boha. Preto zomrel. Aby nám ukázal, že smrť nie je dôsledkom toho, že Pán Boh človeka trestá, že Pán Boh človeka zabíja. On hovorí, prečo si ma opustil? Nehovorí, prečo ma zabíjaš, prečo ma mučíš, prečo ma trápiš. Prečo si ma opustil? Všetko, čo otec urobil, je dal ruky preč. A v tej chvíli si zomrel. Čo nám to hovorí o Bohu? Ak odídem od Boha ako od zdroja života, ak odmietam vytrvalé vzťah s ním, nakoniec Pán Boh dá ruky preč. Pretože lásku nie je možné prikázať. A pretože vy a ja nemáme život v sebe, výsledkom je smrť. Ale Pán Boh každému z nás ponúka dar spasenia. Spasenie je teda založené na tom, čo robí Pán Boh, nie na tom, čo robím ja. A preto môžeme mať istotu spasenia. Že to záleží na tom, som ochotný povedať Pánu Bohu áno. A ak hovorím Pánu Bohu áno, mám spasenie. Dovoľte, aby som ukončil príbehom, ktorý sa stal v 54. roku v Kalifornii. Jeden mladý muž, ktorý nikdy predtým nič kriminálne zlé neurobil, jedného dňa hral v krčme karty so svojimi kamarátmi, keď zistil, že jeho protivník v kartách podvádza. A toho tak rozčúlilo, že sa nezdržal, vytiahol pištol a toho podvádzajúceho spoluhráča zastrelil. Samozrejme, dostal sa do väzenia, bol odsúdený na smrť,
A keď tak sedí v tej celé smrti, jeho priatelia povedali, toto nie je fér, ten človek si to nezaslúži. A tak spísali petíciu guvernérovi, aby tohto človeka odslobodil. A pridala sa nielen rodina, príbuzní, známi, ale mnohí ľudia, ktorí sa o tomto príbehu dozvedeli, a tak 10 000 ľudí podpísali túto petíciu. A guvernér bol veriacim človekom, prečítal si tú zložku, čo sa stalo, a tak sa rozhodol, že tohto človeka omilostí. Podpísal omilostujúci dekret a rozhodol sa, že pôjde sám odniesť toto oznámenie o milosti tomu mladému človeku do väzenia. A keď prichádza, ten mladý muž počuje z cely, že niekto príde, hovorí mu, čo tu chceš? On mu hovorí, mám pre teba tú najlepšiu správu. A on hovorí, ty si farár. Hovorí, nie, ja nie som farár, ja som ti prišiel povedať to, čo najviac chceš počuť, čo najviac potrebuješ. On hovorí, nechaj ma na pokoji. On hovorí, ty mi ale nerozumieš, ja ti prichádzam povedať to, čo by si najviac chcel počuť. On mu hovorí, ak okamžite neodídeš, ja zavolám na teba stráž. A ten mu hovorí, nerob to, budeš ľutovať, vypočuj ma, počuj, čo ti chcem povedať. Porozumel si? Ak okamžite neodídeš, zavolám strážnika. Tak guvernér sa otočil a odišiel. A Bachar prichádza a hovorí mu, vidím, že si mal na návšteve guvernéra, čo ti priniesol. On hovorí, čo? Guvernéra? Tak mladý muž sadol a napísal list guvernérovi. A napísal, je mi ľúto, ako som sa k vám dnes zachoval. Ja som nevidel, že ste guvernér. Keby som to tušil, zachoval by som sa inak. Guvernér prečítal list, otočil na druhú stranu a napísal, no longer interested in this case. O tento prípad nemám viac záujem. Tak prišiel deň, keď mladý muž ho vedú na elektrické kreslo a pýtajú sa ho, chceš niečo odkázať rodine? A hovorí, poďakujte všetkým tým, ktorí sa za mňa angažovali a podpísali petíciu a povedzte im, ja dnes nezomieram preto, že som zabil človeka. Guvernér ma omilostnil. Ja som mohol žiť. Ja dnes zomieram preto, že som odmietol guvernérovú milosť. Bratia a sestry, nikto na svete nezomrie kvôli svojim hriechom. Nikto nezomrie kvôli tomu, aký bol hriešný. Kristus problém hriechu vyriešil na kríži. Zaplatil za všetky hriechy všetkých ľudí všetkých čas. Ak niekto zomrie, zomrie preto, že odmietol Božiu milosť. V angličtine by som povedal, it's not a sin question, it's a son question. To nie je otázka hriechu, to je otázka vzťahu k synovi. Kto má syna, má večný život. Prečo je to také dôležité? Pretože z toho automaticky vyplýva, že moje dobré skutky mi spasenie nezaručí. Pán Boh ma nebude milovať viacej, Pán Boh mi nedá žiadne plus za to, že ja konám niečo dobré, pretože už ma miluje maximálne. Súhlasíte s tým? Ale viete, čo z toho vyplýva? Z toho vyplýva, že Pán Boh ma nebude milovať menej za moje hriešne skutky. Ak za svoje dobré skutky spasenie nezískam, z toho potom vyplýva, že za svoje hriešne skutky spasenie nestratím. Prečo? Pretože moje spasenie nie je založené na tom, čo konám ja, ale na tom, čo vykonal Pán Boh. To nie je otázka hriechu, to je otázka syna. Môžem mať istotu spasenia? Samozrejme. To som vám písal na to, aby ste vedeli, že máte večný život. Dobre, keď som povedal A, asi by som mal povedať B, aj keď už chcem vás prepustiť v pokoji. Znamená to, že na mojich skutkoch nezáleží? Nie. Ale moje skutky nie sú primárnym rozhodujúcim faktorom môjho spasenia. Na mojich skutkoch samozrejme záleží, ale nemajú priamy súvis s mojim spasením. Prečo záleží na mojich skutkoch? Určite. Aj keď sami viete, ako sa vám darí konať to dobro vo vzťahoch k ľuďom, ktorých milujete. Pretože moje skutky spätne vplývajú na moje myslenie. A moje myslenie ovplyvňuje moje vzťahy. Ak budem lahostajný k skutkom, ktoré konám, tak sa stanem postupne lahostajný voči Ježišovi Kristovi. Až jedného dňa od neho odídem a budem k nemu chrbtom. A potom som stratený. Kvôli čomu? Kvôli mojim skutkom? Nie, kvôli tomu, že som sa postavil k Ježišovi
Čiže skutky nie sú primárnou príčinou môjho spasenia. Sú skutky dôležité v živote? Samozrejme, pretože majú dočinenia s kvalitou môjho života. Ale nie sú základom môjho spasenia. Spasenie je založené na vzťahu, mojom vzťahu s Pánom Bohom. Podívajte sa, každý z nás tomu dobre rozumie. Ak spasenie je vzťah, tak viete na tom, ako to s tým vzťahom je. Ak spasenie je založené na tom, že je potrebné zvážiť všetky dobré skutky a zlé skutky, no tak nikdy neviete, ako ten váš účet presne stojí. Ak nemáte online banking, tak neviete presne, koľko máte na účet, či všetky faktúry nabehli a čo i bolo zaplatené, čo nie. Ale ak je to vzťah, predsa za 2 sekundy ste schopní spraviť inventúru vzťahu a vedieť, ako to s vašim vzťahom je. K blízkej milovanej osobe, či k Pánu Bohu. Ak sa ma spýtate, Daniel, si ženatý? Poviem, snáď, dúfam, snažím sa. Vlastne ani neviem, až sa skončí vyšetrujúci súd a zvážia všetky moje dobré a zlé skutky, uvidí sa. Ak ste čestní sami pred sebou, stačia vám 2 sekundy na to, aby ste si spravili inventúru svojho vzťahu s Bohom. A vedeli ste, ako to je s vašim vzťahom k Pánu Bohu. Ján hovorí, kto má syna, má večný život. A Pavel pridáva Filipenom 1.6. Ten, ktorý započal vo vás svoje dielo, ten ho aj dokoná k svojmu slávnemu druhému príchodu. Môžeme mať istotu spasenia? Nepochybne. Amen.